Dnes si ideme upiecť jahodovú bublaninu. Potrebujeme najprv jahodky, vyberieme si, dáme do syta, umyjeme pod vodou. Takto si jahodky vyumývame. A samozrejme nakrájame do bublaniny. Takéto veľké jahody nemôžu ísť, takže takto si ich môžeme nakrájať. Ktoré sú veľké, dáme na poli. Asi takto. Zas keď sa nám tej bublanine zvaria, oni sa nám upečú, ostanú potom také mäkšie, takže aspoň na poli. Ktoré sú menšie, môžeme nechať, ale zlé sú, nie sú pekné jahodky. Nemusíme dať toľko, ale aby bola bublanina chutná. Takže jahodky máme pripravené. 6 žltkov rozbijeme a 25 dekov práškového cukru. Takže odvážime si 25 dekov práškového cukru. Takže 25 dekov práškového cukru. Nasypeme do mixéra a so 6 žltkami. Rozbijeme 6 žltkov. Bielka si necháme v pohári. Jedno bude 6. Takže 6 žltkov. Bielka necháme na boku. Zostali nám 4 vajíčka. Takže 6 žltkov si vyšľaháme v mixéri, v šľahači spolu s 25 dekami cukru. Zmes po vyšľahaní nám vyzerá takto. Dobre máme vyšľahané, čiže teraz pridáme 2 deci teplej vody, do 2-decového pohára dáme teplú vodu a primiešame do žltkovej zmesi. 2 deci teplej vody, pomaly budeme primiešavať. Pridáme 2 deci oleja do pohára, aby bola bublanina vláčna, potrebujeme aj olej. Primiešam olej do zmesi. Teraz si primiešame 1 sáčok vanilkového cukru. A miešame ďalej. Dobre, zmes si necháme trošku na boku. Medzi tým si plech nachystáme. Môžeme si ho ešte utrieť trochu kolahandrou. Teraz si vymastíme plech herou alebo hociakým tukom, ktorý nám neprihorí. Takže takto si vymastíme plech. A samozrejme musíme ho vysypať múkou polohrubou. Polohrubou múkou si vysypeme plech. Asi takto pootáčame s plechom, aby sme to mali vo všetkých miestach. Les si nachystáme na bok, by sme mali, a ideme pokračovať. Pripravíme si 35 dekov polohrubej múky. Polohrubá múka, 35 dekov. Máme 35 dekov. Postupne si budeme primiešavať do zmesi. K tomu si vysypeme 1 kypriaci prášok do tej múky. Múku spolu s kypriacim práškom pridáme do zmesi. Dobre, zmes odstavíme do bielkov, ktoré sme si nachystali. Zo 6 bielkov dáme štipku soli. Postupne šľahačom ručným vyšľaháme
na sneh. Myslím, že sneh máme dobre vyšľahaný. Dobre. Postupne si zmes vyberieme. Už by nebolo dobre touto metlou šľahať ten sneh, pretože by nám mohlo cesto spadnúť. Sneh potrebujeme mať kypri spolu s cestom, takže zobereme si iba metličku a metličkou budeme zľahka premiešavať sneh. Takže takto a sneh pomaly budeme pridávať a pomaly zľahka premiešavať, aby nám pomaličky premiešame. Toto je úplne ľahká bublanina a môžeme použiť hociaké ovocie. V lete, marhule, hocičo, jahody, maliny, čo máme. Toto zvládnu aj mladé gazdinky. Nič ťažké. Dobre premiešame zľahka. Vidíte, že cesto je vláčne, pekné, ľahučké, nadýchané. Keby sme ho rýchlo miešali metlou, tou, čo sme šľahali, tak by nám úplne ostalo z cesta máličko a celé by nám spadlo dole. Čiže to musí byť úplne takto ľahučko, len premiešavať. Takto asi má vyzerať cestičko, ľahučké. Medzi tým si pripravíme trubu na 185 stupňov. Ja mám nastavené väčšinou piškotové koláče pečem na 185 stupňov. Zoberiem si stierku a pekne si vylejem na vymastený plech. Cesta je úplne veľa, super, musíme dobre rozotrieť. Tak, cesto dobre rozotrieme rovnomerne, aby bolo v každej strane, aby sme ho mali pekné v každom rožku. Potom budeme dávať jahôdky. Ja som si nachystala trochu práškového cukru. Tie vrchné jahôdky, aby zostali hore, aby nespadli, tak je dobre, keď ich dáme trošku do práškového cukru. Pár jahod musíme aj pozatláčať trochu dole, pretože aby sme mali aj na spodu trošku pozatláčať niektoré. Tieto nebudeme dávať, ale tie vrchné by sme dali do cukru. No a tieto dáme na vrch, takto ich osypeme cukrom, ktoré dáme na povrch, aby nám zostali na vrchu. Bude bohatá bublanina, je tam veľa jahôd, takže aby sme nejedli len cesto, aby sme mali aj nejaké jahôdky v tom, takže môžeme takto pridávať hocičo, aké ovocie máme. Myslím čerstvé. Toto je bublanina taká na čerstvé ovocie, nie moc, že zavárané. Zavárané používam skôr na kysnuté cesta. Medzi tým sa nám už trúba rozhorúčila na 185 stupňov. Ohlásilo mi, že už máme. Takže pekne vidíte, ktoré som dala do cukru, tie zostali na vrchu. Tie sa dole neponárajú. Myslím, že aj stačí. Máme na 185 stupňov a okolo 20-25 minút. Presne poviem potom v popise. Je za 5 minút 12, čiže poviem vám presne, kedy ju vytiahnem. No, takže ideme teraz vytiahnuť bublaninku. Peče sa tam presne 30 minút. Takže vytiahneme ju, aby ste videli, ako vyzerá. Takže vidíte, boky sa pekne oddeluje od plechu, cesto je nadýchané, ľahké, vláčne, ktoré sme nechali vonku, ostali také. Túto bublaninu robím veľmi rada, hovorím skôr v lete, ale dnes som doniesla jahody, takže chcela som vyskúšať, už som dávno nerobila. Takže bublaninka sa nám vydarila. Uvidíme, ako bude chutnať. Stačí ju iba po vychladnutí pokrájať, posypať práškovým cukrom a máte maškrtu na svete. Takže budem rada, keď mi napíšete do komentárov, že či sa vám bublanina vydarila, ako vám chutila. A som rada, že ste si toto moje video pozreli.
Ďakujem vám všetkým.